štart sa nám podaril, akože družstvo teraz spolu iba mesiac. Vyzerá ten štart celkom dobre, máme problémy so zapojením bežky, pravdepodobne sa podarili. Vydarilo sa to. Malý troška problém so zamotanou bečkou po medzi cečka, to je ani. Ono to bude pôjde, takže... Počkáme si na kontrolky, ktoré sú odpustujúce na miesta. Kontraktúte 30 rovných skoro okrem jednej tej 30,01 pre dorastenky z Gregoroviec 29,22. Na pravej strane do vysočkové listiny budeme zapisovať 30,01. Gergelák, ideme! Máš takto je dorastenky z Gregoroviec, nech sa páči. Ľavý prúd na jednotku, pravý tiež, taktiež sa nám zopakovali problémy so zapájaním večkového spoja a taktiež asi aj hovú asi nebudeme mať. Ale, no tak nakoniec sa to podarilo, a to si lepšie. Ako som čakal, počkáme sa na to streky. Energetické. Stupina rozdiel medzi zo strekami 26.05 a 26.04 na ľavej strane, takže myslím si, že máme budú veľmi spokojní s týmto časom, keď si dobre pamätám, dosiahli čas 30,01 v prvom vystúpení.